som o nich všetko chcel znať. A preto som musel navštivovať starých bačov, výrobcov zvoncov, výrobcov sviežovcov, lebo starý otec už nežili. Jednoho dňa ma navštívil starý bača z Horného Gemera. V tom čase sa moje zbierke nachádzalo okolo 500 rôznych zvoncov a spiežovcov. Otvoril som dvere na komore a ten bača si kľakol a pomodlil sa. A to jeho modlenie mi dalo takú silu a odvahu, čo sprevádza ma až podnes.